Je to super jednoducho, je to úžasné, veľmi sa teším. Eventuálne som na tým ani nerozmýšľal na začiatku sezóny, na začiatku roka ani nič. Takže, že to prišiel ako keby taký vedľajší produkt, tak som veľmi rád. No, jednoznačne, ako som vyhral majstrovstvá Slovenska, a takisto to, že ako keby v Amerike sa mi konečne začalo dariť, nechcem povedať, že konečne začalo dariť, ale trošku som zmenil spôsob hry v Amerike. Jednoducho tie ihriská sú iné ako tu na Slovensku alebo v Európe, takže som sa musel trošku adaptovať a trošku pomeniť to, ako hrám. Trošku ako keby viacej s pokorou a kľudnejšie, ale eventuálne som robil menej chýb a tým pádom to prinášalo ovocie svojím spôsobom. Spokojný som veľmi, je to tam iné, ale tie turnaje, ktoré hráme na tých ihriskách sú, ako som už povedal, proste úplne iné a ťažšie. A bol som tam 4 mesiace, v podstate od januára do stredu mája. Tam sme hrali 5 turnajov, myslím, že na tých sa mi darilo celkom dobre. Potom som prišiel na Slovensku, začal som trénovať ešte oveľa viacej každý deň. Bolo lepšie počasie, takže sa dalo trénovať v podstate stále. A no tak, no bolo to super. Poprvé chcem ešte zlepšiť moje patovanie, lebo moje strokes gain, štatistika v patovaní je katastrofálna. Moje paty v podstate z 10 metrov a menej sú katastrofálne, takže to musím zlepšiť. V podstate to je, kde strácam najviac. A potom dlhodobé jednoducho hrať tak, ako som hral, alebo teda ešte lepšie. A tak pokúsiť sa obhájiť možno majstra Slovenska. A povedal by som, že hra do greenov, že jednoducho môžem byť v hociakej pozícii, môžem byť v rafe, možno aj za stromom, alebo aj na fairway. A tak sa mi v podstate v asi 70% darilo trafiť green. Takže som v podstate bol v pozícii a vedel som v najhoršom prípade zachrániť pár, aj keď som skončil v lese po drive. Takže tak. A takisto aj tá hra stýčka nebola vôbec zlá. V podstate veľmi málo lôb som stratil, alebo zahral do autu, do vody. Takže to veľmi pomáha.